mikrofóne Mišo Pálka z týmu Neverlosen, ktorí dneska prešli Barcelonista z 10-1. Už prvý počas bolo 7-0, ty si sám dal hat-trick, takže z vašej strany to musel byť ako dokonalý prvý počas, ale aj celkovo zápas. Jasné, kvalitne sme sa pripravili na tento zápas a myslím, že sme to podcenili ako v predchádzajúcich zápasoch, tak sme to poriadne pripravili. Regenerácia poriadne musela byť po zápase a ďalej niečo, takže to je vysoká spokojnosť. Myslíš, že práve to, že spolu hrávate na domine ako párka sa ukázalo ako rozhodujúci faktor v tomto zápase? Tak to určite, že hej. A myslím, že aj táto liga vám pomôže aj vo veľkom futbale. Sa musí dať rýchlejšie na jeden dotyk a myslím, že to je dobrá skúsenosť. Vy ste ročník 97-98, ak sa nemýlim. Ty si aký ročník? 98, takže mladí chalani a v tabulke musíme mať len tie najvyššie ambície, tým pádom aj táto víťazstvo to nasvedčilo. Túto sezónu by sme chceli obhájiť, ale prvýkrát získať titul a potom ďalšiu sezónu obhájiť titul. Druhý polčasom ste trošku ste už ubrali nohu z plynu, bolo to také logické v podstate, ale bolo to vlastne také zmierne pre Barcelonista, aby to nebola až taká hamba pre nich, alebo jednoducho ste sa šetrili trošku. Určite, že hej, ale tak chalani sa tešili z toho futbalu, robili si tam srandu z toho, takže aj trošku podcenili v tom druhom polčase, ale spokojnosť. Mišo, díky za rozhovor.